obula. Kto ťa obul? Ja som sa obula. No poď. A čo máš na tričku? Aj do tebe. Čo máš na tričku? Oška milujem. Ačka milujem. A ešte volá, čo porozprávaj. Už si sa A naraňajkovala? čo ti povedala včera stará mama? Som. Čo ti povedala, že kto bude chodiť? Domi. Kto bude chodiť? Mikuláš. A čo dostaneš? Sladkosti. Iba sladkosti. A babiku. Bábiku. Mikuláš nosí bábiky. Ježko. Ježiška. Ježiško. Áno, Ježiško. Ježiška. Ale licho, keď nepokázať, to sa nechce. A kto ťa obul? To som ja obrala. Ne. No idem to vypnúť, tak zakývaj. Čau. Čau.